Éra internetu vecí už nie je len fikciou. Je to éra, ktorá sa stala realitou, éra, ktorá transformuje mestá, celé odvetvia a životy každého z nás. Podľa odhadov IDC na svete niečo okolo 13 miliard zariadení, ktoré sú súčasťou internetu vecí. Do roku 2020 sa ich počet viac ako zdvojnásobí, generujúc príležitosti v hodnote 1,7 bilióna amerických dolárov. Internet vecí však nie je len globálnym fenoménom. Aj na Slovensku budujeme inteligentné mestá, sledujeme a ovládame vzdialené zariadenia, či už mobilné alebo fixné, zavádzame inteligentný manažment dopravy a rôzne spôsoby inteligentného spôsobu merania energií. Zbierame obrovské množstvo dát, analýzou ktorých dokážeme poskytnúť nové, inovatívne služby, budujeme nové biznis modely a generujeme nový druh príjmov. My v IDC sme presvedčení, že toto je ten správny čas priviesť pod jednu strechu lídrov z oblasti internetu vecí na Slovensku. Tie najviac inovatívne firmy na trhu, najviac progresívne organizácie verejného sektoru a najväčších vizionárov v oblasti technológií. Už 12. mája v Bratislave vás radi privítame na prvej konferencii svojho druhu na Slovensku. Internet of Things Forum 2016.